Ok ľudia, vítajte v mojom videu a dneska vám chcem ukázať takýto krátky tutoriál, ako vy môžete joinúť môj Discord server. A tam ja hlavne budem hostovať Game Nights, takže dúfam, že sa preto tešíte. Takže ako vy tu vidíte, mám tu môj Roblox account, hej. A potom tu mám aj môj Discord. Čo vy budete musieť urobiť? Kliknúť na tento tu odkaz. A potom, keď ste v tomto tu odkaze, podriadený. What? Ľudia, ja vám prísam, že to je celkom divné, ale ako vy vidíte, tak som naschvál tamto dal pár zlé písmena, že subscriber account a hej, ja tam hlavne budem dávať moje. Hlavne mi tam dajte všetky friend requesty a ak mi to nepríde, tak si proste vyhľadajte toto, ale nehľadajte si toto. Proste si tam napíšte, že sub_out a ja vám to aj kľudne napíšem do komentov, hej. A toto je potom a potom, keď vy pôjdete do tento Discord Game Night server, tak keď to vykliknete, pôjdete semka. Hej, tam mám aj fotku mojho psa. A potom, hej, go to server, hej, lebo ja som tu už owner. A ako vidíte, tak ja som tu sám, takže prosím vás, join môj Discord server, hej, ale hej, toto je všetko na Discord servery. A mimochodom toto som ja. Ale ak vy sa ešte neviete túto vynájsť, ešte vám to dá aj sem. A hej, ako vidíte, tak proste môžete ísť semka a potom hej. Ale hej, potom keď vy pôjdete semka a potom kliknite accept invite, go to server alebo be server member, tak ja dám, že tak ja tu mám pár rolí, čo by som chcel sem dať. Announcements, admins a ja som owner. Hej ľudia, a počkajte ešte, kde je tento server. A ak mi neveríte, more options, settings. Ak sem pôjdem do roles, tak tu mám jeden admin. Hej, a hej, to som ja. Už neviem, ako sa to tam pozrie, ale počkaj. Hej, ako to vidíte, toto je moja rola. A hej, semka dáme všetkých mojich odberateľov, ktorí ma joinú. Ale musíte si byť istí, že máte aspoň Discord account, lebo hej, potom to s ním bude fungovať. Ale hej, no. Takže hej, toto som tu ja a potom tam dám proste moje linky do serverov, aka Game Night servers. A hej, ja viem, bla. Ale potom, keď vy máte toto tu, tak sa máte a potom proste môžete joinúť všetko tuto. Ďakujem vám, že ste vôbec pozerali moje video do konca, takže čaute ľudia!